Vítajte pri dnešnej epizóde podcastu Skutočné príbehy. Ak máte radi záhady, príbehy na hranici vedy a viery, dnešná epizóda vás určite nadchne. Vezmem vás na temné miesto, kde sa odohráva príbeh mladého dievčaťa, ktorého meno sa navždy zapísalo do histórie exorcizmu. Tento skutočný prípad bol tak strašidelný a kontroverzný, že inšpiroval film V moci diabla. Dnes sa pozrieme na to, čo sa stalo Anneliese Michel a prečo tento prípad dodnes rozdeľuje názory na medicínu a nadprirodzeno. Pripravte sa na príbeh, ktorý vás donúti zamyslieť sa nad tým, či existujú veci, ktoré presahujú naše chápanie. Annie vyrastala v malej dedinke v Bavorsku, kde bola súčasťou hlboko veriacej rodiny. Bola pokorná, zbožná a pre svojich rodičov bola vzorom. No keď mala len 16 rokov, jej život sa začal dramaticky meniť. Najprv sa objavili mierne záchvaty, ktoré lekári pripísali epilepsii. Ale postupne začala tvrdiť, že vidí príšerné postavy, ktoré sa jej ukazovali v tieni noci. Počula hlasy, ktoré jej prichádzali znútra hlavy a tieto hlasy boli čoraz agresívnejšie. Po čase začala trpieť aj silnými záchvatmi depresie a blúdmi. Každý pokus o liečbu bol neúspešný a rodina sa cítila bezradná. Z času na čas Annie hovorila o tom, že v sebe cíti prítomnosť niečoho temného, čo nemôže ovládať. Začala mať strach zo svätých miest, odmietala sa modliť a spomínala, že sa jej zrazu prieči pohľad na kríže alebo svetenú vodu. Toto všetko bolo pre jej rodičov znepokojivé. Ich dcéra, ktorá kedysi každý deň chodila do kostola, teraz vnímala vieru ako niečo odpudzujúce. Rodičia sa najprv obrátili na psychiatrov a neurologov, ktorí jej predpísali silné lieky na epilepsiu a antipsychotika. Ale nič z toho nezabralo. Stav sa jej len zhoršoval, čo u nej viedlo k ešte väčšiemu psychickému trápeniu. Lekári jej navyše diagnostikovali schizofréniu, no aj táto liečba zlyhala. V čase, keď bola fyzicky i psychicky vyčerpaná, sa Annie začala pýtať rodičov, či by sa nemali obrátiť na kňaza, pretože mala pocit, že je posadnutá niečím nadprirodzeným. Po viac než 2 rokoch neúspešných liečebných pokusov sa rodina obrátila na cirkev. Požiadať o exorcizmus nebolo jednoduché, keďže cirkev si tieto prípady dôkladne preverovala. Po istom čase sa do prípadu zapojil kňaz Ernst Alt, ktorý sa na základe jej príbehu a správania priklonil k možnosti, že Annie môže byť skutočne posadnutá. V septembri 1975 dostali od cirkvi povolenie na vykonanie exorcizmu. Kňazi Ernst Alt a Arnold Renz začali sériu obradov, ktoré trvali viac než 10 mesiacov. Prvé obrady boli sprevádzané ohromujúcim napätím. Annie sa často správala násilne, vykrikovala obscénnosti a preklínala každého v miestnosti, a to v jazykoch, ktoré predtým nikdy neovládala. Tvrdila, že ju ovláda niekoľko démonov, medzi nimi Judáš, Hitler, Lucifer a ďalšie temné bytosti. Teraz vám pustím krátku ukážku z toho exorcizmu, kde Annie bola posadnutá viacerými démonmi a rozprávala viacerými cudzými jazykmi. Len vás chcem upozorniť, že ak máte trošku slabší žalúdok alebo vás desia takéto veci, tak preskočte video o pár sekúnd dopredu. Die müssen in eigenen Seminaren ausgebildet werden, die dürfen nicht auf die anderen Universitäten. Kapiert? Každý exorcizmus bol fyzicky aj psychicky vyčerpávajúci. Annie často počas obradov prestávala dýchať, veľa sa a museli ju držať, aby sa neporanila. V priebehu mesiacov prestala jesť a tvrdila, že je to démonická sila, ktorá jej bráni príjmať potravu. Rodičia a kňazi sledovali, ako ich milované dievča slablo a menilo sa. Jej váha prudko klesala
Oči mala hlboko zapadnuté a na tele sa jej objavovali modriny, ktoré si zrejme spôsobovala sama. V júli 1976 Anneliese Michel zomrela. Vyčerpaná a podvyživená. S váhou necelých 30 kg. Jej smrť zasiahla rodinu a kňazov, ktorí verili, že ju zachraňujú pred niečím, čo presahuje chápanie človeka. Po jej smrti sa však prípad dostal na verejnosť a vyvolal vlnu rozhorčenia a otázok. Súdny proces bol neúprosný, rodičia a dvaja kňazi čelili obvineniam z nedbalosti, pretože mnohí považovali exorcizmus za neodôvodnený zásah, ktorý viedol k jej smrti. Počas súdneho procesu kňazi trvali na tom, že urobili všetko, čo mohli a verili, že Annie skutočne potrebovala duchovnú pomoc. Súd ich nakoniec uznal za vinných, ale dostali len podmienečné tresty. Príbeh Annie nám ukazuje, aké tenké môžu byť hranice medzi vierou, medicínou a tým, čo niektorí nazývajú paranormálnym. Dodnes ostáva tento prípad zahalený rúškom tajomstva a stále vyvoláva diskusie. Bola Annie naozaj posadnutá? Alebo sa stala obeťou psychickej poruchy, ktorú vtedy lekári nedokázali presne diagnostikovať? To sa možno nikdy nedozvieme. Jedno je však isté. Príbeh Annie nás núti pýtať sa, či existujú veci, ktoré presahujú naše chápanie, alebo či sú všetky odpovede len otázkou vedy a medicíny. Ďakujem, že ste si vypočuli dnešnú epizódu. Ak sa vám príbeh páčil, nezabudnite dať like, odber a kliknúť na zvonček, aby vám neušla ďalšia dávka skutočných príbehov. Vďaka vašej podpore môže tento kanál ďalej rásť a prinášať vám ďalšie tajomné príbehy. A nezabudnite, ak sa náhodou rozhodnete nekliknúť na like alebo odber, možno si práve vás nájde nejaký ten nečakaný démon. Takže zostaňte v bezpečí a teším sa na vás na budúce.